Čaute majstri, po roku mám konečne možnosť odskúšať excentrickú brúsku Parkside Performance s orbitálnym pohybom až 2,5 mm, s výbornou ergonómiou a výkonným braše s motorom. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, 3x brúsne síto so zrnitosťou 240, 120 a ďalšie so zrnitosťou 120. Je priehľadné a určite dobré pre zvýšenie a efektivitu odsávania. Taktiež v balení nájdeme zbernú nádobu pre zbieranie prachu s pasívnym odsávaním, prázdnu krabičku, ktorá iba podopiera brúsku a samotnú 20V excentrickú brúsku Parkside Performance. V kufríku môžeš vidieť dostatok priestoru pre uloženie či už so 4 alebo 8 Ah batériou. V kufríku sa bohužiaľ s 12 Ah batériou neráta, ale je to samozrejme ergonomický nezmysel. Je tu priestor aj pre ďalšiu 4 Ah a samozrejme aj nabíjačku, no a kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn excentrickej brúsky Parkside v sérii Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobre na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne. Ergonómia je znova na vynikajúcej úrovni, ale samozrejme záleží aj od použitého akumulátora. Za mňa bude najlepšia ergonómia práve so 4 Ah akumulátorom Performance. Je tu veľmi pekne ergonomicky spracované madlo pre výborné ergonomické držanie stroja s perfektne umiestneným spínačom pre zapnutie výkonného bráša z motora. Do maximálnych otáčok sa dostáva pomerne rýchle a zastavenie je podľa brúsenia a samozrejme aj prítlaku. Excentrický pohyb, kotúča s priemerom 125 mm je na dráhe 2,5 mm. Otáčky je možné regulovať v 6 prednastavených rýchlostiach od 6 až po 10 000 a maximálny počet kmitov je až 20 000, čo brúsku predurčuje na vynikajúce brúsenie a silný úber materiálu. Je tu hliníková základňa zo zliatiny horčíka, ktorú je možné napojiť na externé odsávanie prachu pomocou vysávača alebo pomocou nádobky pracovať aj pasívne. Nádobku môžeš jednoduchým spôsobom odobrať. Je tu predmontovaný filter pre zachytenie nečistôt. Je to určite efektívne a taktiež môžeš napojiť sa na vysávač alebo nečistoty jednoduchým spôsobom oklepať, aby si filter znova vyčistil. Čo sa týka základne pre spotrebný materiál 125 mm môžeš použiť rôzne spotrebné materiály, či už s otvormi, bez otvorov, alebo kľudne aj priehľadné. A samozrejme základňa je štandard so suchým zipsom, ktorý, ak sa ti náhodou opotrebuje, môžeš jednoduchým spôsobom vymeniť. Sú tu 4 skrutky, pomocou ktorých budeš mať držanie spotrebného materiálu po rokoch znova ako nové. Demontáž taniera pre uchytenie spotrebného materiálu cez suchý zips je mimoriadne jednoduchá. To je samozrejme časom náchylné na opotrebenie, hlavne po krajoch sa zvykne ten suchý zips oslabiť a prestane držať práve spotrebný materiál. Preto nie je problém práve základňu vymeniť za novú. Tu ale môžeš vidieť dizajn, ktorý je originál, má v strede otvor. Práve preto je na brúske takéto veko a podložka, ktorá chráni ložisko. Podľa môjho názoru je lepšie práve táto plná verzia, ktorá nemá stredový otvor, pretože po osadení sa môže práve na ložisko dostať oveľa menej nečistôt.
Držanie suchého zipsu nie je až tak silné, ale nie je to problém vymeniť. Hlučnosť bez zaťaženia je veľmi priateľná, okolo 75 dB a na tele sú cítiť iba jemnúčké vibrácie, čo je vlastne charakteristické pre excentrickú brúsku. Hmotnosť samotnej brúsky bez akumulátora 1180 gramov. Určite najlepšia ergonomia so 4 Ah Performance, kde je hmotnosť 1785 gramov, taktiež vynikajúco vyvážená. Klasická 4 Ah je samozrejme ešte na tom celkom dobre, ale už sa predkláňa hmotnosť 1870 gramov. 8 Ah znova pridáva hmotnosť 2180 gramov. A ak použiješ 12 Ah, to je už samozrejme ergonomický nezmysel a taktiež je vidieť tá plocha taniera je na úrovni akumulátora, čo môže jednoducho akumulátor ťahať po materiále. No a hmotnosť je samozrejme vysoká, 2680 gramov. Na úvod začínam pasívnym odsávaním prachu pomocou zbernej nádoby. Použijem brúsny papier o zrnitosti 80 až 4 Ah batériu. Na maximum, teda 6. rýchlosti, budem brúsiť túto plochu zhruba nejaké 2 minúty. Mohol si sledovať, na malej ploche behom chvíľky je kompletne brúska celá zašpinená vlastne od malých drobných mikročastíc. Je vidieť, že vlastne to odsávanie funguje veľmi slabúčko. Určite je to lepšie s externým odsávaním, ale čo sa týka úberu, tu môžeš vidieť, má veľmi pekný úber.
A je vidieť, že to pozbieralo celkom slušne. Pilín, niečo tam vo vnútri ešte zostalo, takže 7-8 gramov tých mikročastíc to dokáže pozbierať. Takže je to efektívne, ale určite je to lepšie s externým odsávaním. Teraz vyskúšame saciu silu pri maximálnom nastavení vysávača Parkside Performance. Môžeš vidieť, drží to tam vynikajúco. Bez batérie je to úplne super. Rovnako nemá problém udržať 4 Ah akumulátor a vyskúšame to aj s 12. Takže môžeš vidieť tá sácia sila a efektivita vlastne toho podtlaku, ako dokáže zbierať nečistoty, je naozaj vynikajúca, takže za mňa je to super. Ak plánuješ brúsiť v dielni a napojiť sa na externé odsávanie, na vysávač, je potrebné siahnuť do balenia, kde nájdeš takéto gumové tesnenie. To je potrebné navliecť práve na túto časť. No a teraz je dokonale utesnený spoj. Tá sácia sila je podľa môjho názoru výborná. Je to vidieť, je to aj cítiť, že vlastne z tej plochy je veľmi pekne cítiť vlastne ten podtlak. No a vyskúšame obrúsiť túto plochu. Je to vidieť, je to cítiť, s externým odsávaním to má výbornú efektivitu, môžeš vidieť, tá brúska sa takmer vôbec nezašpinila a taktiež ten materiál je úplne čistý. Mohol si ale sledovať, dosť to s externým odsávaním robí podtlak, strašne sa to ťahá k tomu materiálu, vlastne sa to pricucne až dosť silno a to trošku spôsobuje takú horšiu manevrovateľnosť.
Takže efektivita odsávania je absolútne vynikajúca. Brúska sa krásne prisaje k materiálu, čo je úplne perfektné, ale mohol si vidieť, tá ovládateľnosť sa týmto trošku zhoršuje. Možno by bolo dobré nehať vlastne bez tej gumičky, aby to trošku strácalo podtlak, aby to až tak nepriťahovalo k materiálu, pretože si mohol vidieť, dosť to nekontrolovateľne myká. Teraz vyskúšam robiť znova bez odsávania. No a tu môžeš vidieť vlastne, že ten potlak je až tak silný, že má veľký vplyv na pohyblivosť brúsky. Takže možno by bolo dobré trošku zregulovať ten ťah a nastaviť to o niečo slabšie. Ale je pravdou, že naozaj Parkside Performance vysávač má vynikajúci a silný ťah. Ďalej pokračujem rovnako brúsením s externým odsávaním a použijem tento priehľadný brúsny papier, ktorý je súčasťou základného balenia. Tu si myslím, že by to mohlo fungovať zase o niečo lepšie. Taktiež výhoda, nemusíš dávať pozor na to, s akou presnosťou vlastne spotrebný materiál nalepíš na suchý zips a môžeš používať. Stále to podľa môjho názoru ťahá dosť silno. Ešte by som potreboval zregulovať jemne ten výkon, ale bohužiaľ mám to na minimum a ťahá to až príliš. Vyskúšam tú gumičku odtiaľ odobrať, možno, že to trošku pomôže zregulovať tú sáciu silu vysávača. No, tu je to vidieť, ako náhle som odobral gumičku a znížil sa vlastne potlak sacej sily, tak tá prilnavosť bola o niečo slabšia a tým sa brúska manevrovala o mnoho lepšie. Taktiež to nebolo stále vidieť na tom odsávaní, to je stále veľmi efektívne, super, pri práci sa z toho nepráši a rovnako efektivita úberu je s týmto spotrebným materiálom za mňa o mnoho lepšia, pretože sa nezanáša až natoľko. Samozrejme ešte vyskúšam odstrániť náter z tatranského profilu. Samozrejme je vidieť, že aj odstraňovanie náterov s ňou funguje absolútne perfektne.
Tu je určite potrebné povedať, práve tento spotrebný materiál je na to o mnoho lepší, pretože sa samozrejme nezanáša ako štandardný brúsny papier. Úplne perfektne funguje aj brúsenie železa, teda čistenie tej povrchovej hrdze. Ide naozaj vynikajúco. Tak a máme tu záver recenzie na podarenú excentrickú brúsku Parkside zo série Performance v 20V platforme, ktorá je podľa môjho názoru jednoducho výkonná, perfektne zregulovateľná na rýchlosti 1 až 6, oscilácia na dráhe 2,5 mm, úber robí naozaj fantasticky. Samozrejme záleží aj od toho, aký spotrebný materiál použiješ, akej zrnitosti. Čo sa týka odsávania s pasívnou nádobkou, funguje absolútne perfektne, ale samozrejme má to svoje limity. Mohol si vidieť, to náradie sa celé dokáže zašpiniť a taktiež sa ti v dielni dokáže hromadiť extrémne veľa prachu. Preto je potrebné v dielni používať nejaké to odsávanie. Ja mám Parkside Performance vysávač, ktorý je pre túto excentrickú brúsku v kombinácii s použitím štandardného papieru príliš silný, pretože ten potlak je tu spravený až tak extrémne silno, že sa brúska dokáže veľmi silno prisať k materiálu, či už k drevu, plastu alebo k čomukoľvek, naozaj veľmi silno a vtedy je trošku horšie manipulovateľná, pretože sa príliš silno prisaje k materiálu. Tu je potrebné si ale uvedomiť práve ten spotrebný materiál. Táto brúska je lepšie používať s týmito novými brúsnymi papiermi alebo teda sitami, ktoré prepúšťajú o mnoho viacej vzduchu a teda tým eliminujú tú extrémne silnú prilnavosť za použitia vysávača. Takže ja by som ešte na mojom vysávači uvítal ešte menšie nastavenie sily potlaku, pretože aj na minimum to niekedy trošku hádzalo, ale za mňa absolútne super, perfektne vyladené odsávanie, pomocou ktorého budeš mať v dielni čisto. Čo sa týka samotnej tej brúsky, nemáme vôbec, ale vôbec čo vytknúť. Sila držania základného taniera, tá je podľa môjho názoru dostatočná, naozaj drží to tie spotrebné materiály veľmi silno. Navyše je to štandard, ktorý sa dá vymeniť za bežne dostupný iný tanier, ak sa ti náhodou opotrebuje. Takže za mňa je to super. Brúsku môžem len a len odporúčiť. Nájdeš ju dole v popise pod videom, rovno aj za zľavovým kódom na náradie Parkside alebo Parkside Performance nielen do dielne, ale aj do záhrady. A odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.